mám tu pre vás dobré argumenty. Dneska by som sa chcel baviť o téme umelej inteligencie na vysokých školách, keďže nedávno som čítal rôzne správy o tom, ako s tým učitelia majú problémy zaintegrovať umelú inteligenciu. Niektorí to dokonca zakazujú, lebo nevedia, čo s tým majú robiť. Niektorí sa snažia prispôsobovať a niektorí skúšajú nové veci, ale stále sa v tejto oblasti ešte prezentuje veľa nových štúdií a vedci na to makajú. A na základe toho, čo som si naštudoval ja, by som dneska chcel prezentovať jeden argument o tom, ako umelá inteligencia na vysokých školách zlepšuje učenie, pretože ho dokáže personalizovať. A teda, ako to dokáže robiť? Budem vychádzať z teórie kognitívnej záťaže. Čo znamená, že naša nejaká pracovná pamäť, do ktorej prechádzajú veci z našej akože senzorickej pamäte, je nejaká obmedzená. Hej, zmestí sa nám tam iba nejakých pár položiek, ktoré sa môžeme ako naučiť a vložiť si ich do dlhodobej pamäte. A na to, aby sme sa naučili čo najviac, musíme túto pracujúcu pamäť využívať čo najlepšie, čo znamená, že nemôžeme ani zaťažiť priveľa, ale ani primálo, lebo sa toho nenaučíme až tak veľa. Hej. Čo sa však deje v dnešnom bežnom vzdelávaní na tých vysokých školách, je, že to učivo a to učenie nie je vôbec personalizované pre jednotlivcov. A čo to znamená? Lebo je to veľmi ťažké. Hej? Že keby mal každý jeden profesor každému jednému žiakovi proste samostatne vysvetľovať veci a všetko robiť takto samostatne, tak toľko profesorov aj nemáme a oni by na to fakt nemali čas. Takže čo to znamená, že oni ich učia proste hromadne a pre niektorých študentov to môže byť v pohode, ale pre akože väčšinu buď je to pre nich moc náročné a nenaučia sa až tak veľa kvôli tomu, že keď je pre vás akože tých vecí moc veľa, no tak tá záťaž je priveľká a potom sa to fakt nedokážete naučiť, alebo je to moc priľahké a nevyužívate potom ten svoj potenciál naplno. Čo dokáže ale umelá inteligencia robiť, je, že ona tento mechanizmus dokáže zlepšovať tým, že vám prispôsobuje materiály vašim akože individuálnym potrebám, dokáže ako keby prispôsobiť tú zložitosť tých materiálov tak, aby vy ste mali akoby tú optimálnu kognitívnu záťaž, aby ste sa naučili čo najviac, bez toho, aby ste zaťažovali tú svoju myseľ a čo potom spôsobí, že sa nedokážete akoby toľko vedomostí nasať kvôli tomu, že ste príliš veľmi zaťažení. Takže toto je jeden mechanizmus, ako to dokáže robiť umelá inteligencia lepšie. Druhý tiež vychádza z tej teórie kognitívnej záťaže, ale toto je o tej vonkajšej kognitívnej záťaži, čo je v podstate ako keby tá záťaž, ktorú vnímate, keď vám niekto prezentuje ten materiál. To znamená, že ako je to zložito, akože aké sú tam zložité slova, aké vám dáva vizuálne pomocky a tak ďalej. Hej. Toto tiež umelá inteligencia dokáže robiť na mieru a dokáže to robiť vtedy, keď to akože vy potrebujete. Vtedy, keď náhodou nepochopíte nejaký zložitý pojem, tak ona vám to akože vysvetlí jednoduchšími slovami. Samozrejme, toto môžu robiť aj profesori, ale tá umelá inteligencia môže odpovedať všetkým žiakom naraz, lebo ten profesor sa nedokáže proste roztrhať. A dokáže proste vám zjednodušovať to učenie tých ťažkých materiálov, že vám tam dá nejaké vizuálne pomocky, tam, kde to vy potrebujete, alebo vám poskytne nejakú viac informácií tam, kde vám to presne akože chýba. A takýmto spôsobom to dokáže zjednodušovať znova to učenie a naučíme sa takto oveľa viacej. Aké dôkazy sú v tejto oblasti? Tak ja som našiel dve také veľmi známe metaštúdie. Jedna bola publikovaná v časopise Nature, bola to metaštúdia 51 štúdií a tá dokázala, že používanie umelej inteligencie pri učení, alebo akože pri vzdelávaní, zvyšuje, že má veľký pozitívny vplyv na učenie. Hej, to znamená, že ak ste boli napríklad priemer triedy, tak keď pri tom, ako použijete umelú inteligenciu, budete následne na top 20%. Hej, že asi takýto dopad to malo, čo akože si myslím, že celkom veľa sa posunú na 80% svojej triedy. A toto ukazovali aj nejaké ďalšie metaštúdie, čo som našiel,
tiež takýto pozitívny efekt na to učenie, čo znamená, že proste tí žiaci mali vyššie body v testoch, lepšie vedeli riešiť problémy, mali lepšie známky a tak ďalej. Všetko to, čo akože treba od učenia. A nejaký záver z toho by som povedal, že celá tá pointa vysokých škôl je naučiť tých žiakov čo najviac. A keď dokážeme to robiť efektívnejšie a dokážeme za menej času naučiť ich viacej, no tak ich dokáže, tak celé efektívnejšie a celú tú svoju pointu si to splne lepšie. To znamená, že môžeme ich buď toho naučiť viacej, ak sa to dokáže učiť efektívnejšie, že im buď dáme viacej učiva, alebo nejaké iné skilly naučíme, ktoré sú potrebné pre dnešnú dobu, alebo im proste dáme viacej voľného času, ktorého môžu využiť nejako lepšie, ako to chcú oni, hej? Lebo už ich dokážeme to naučiť za kratší čas. Takže kvôli týmto dôvodom, ja osobne by som napríklad umelú inteligenciu v školách zaviedol, ale samozrejme si treba dať na to pozor a treba to robiť rozumne, aby žiaci proste nepodvádzali a nerobili nakoniec nič, hej. Ale myslím si, že už to niektoré školy dokázali robiť, máme na to pozitívne výsledky, takže sa to dá a mali by sme to robiť. Ďakujem.